Prajem krásny deň všetkým fanúšikom relácie Prihraj lístok, no a zdravím najmä tých, ktorí fandia OKTAGONu a MMA. No a ak sa bavíme o najväčšej slovenskej hviezde MMA, o zápasníkovi, ktorý vyhral Bellator, tak je reč o Attilovi Vegovi, ktorého sme si exkluzívne dnes zobrali na rozhovor. Attila, tak ostáva už len pár dní do zápasu storočia. Mňa zaujíma, ako sa momentálne máš, ako sa cítiš, ako si užívaš túto medializáciu medzi fanúšikmi. Takže áno, už vlastne mám už len krátky čas. Cítim sa veľmi dobre, chvála Bohu, nemám žiadne zranenie, môžem naplno makať a vlastne trénujem od pondelka do piatku a cez víkend mám vlastne voľno, tak snažím sa byť najviac manželkou, relaxovať a takto. A vlastne sú tieto media dni a takto. To je troška taká brzda pre mňa, že proste nemôžem si oddychnúť, ale to patrí k tomu. To je v pohodičke. A vlastne mám Carlosa ako súpera, je to veľmi špecifický súper, takže takisto mám aj špecifických sparingov a vieme, že on má jednu silnú stránku a to má silnú a proste tých sparingov mám tak nastavených, aby sme robili dookola tú istú robotu a mám aj dobrý tím okolo seba ohľadom regenerácií, sparing partnerov, trénerov, stravy, takže všetko, jak má byť. Vlastne on je silný na zemi, má silné takedown, fyzicky silný a o taktike by som asi nehovoril, lebo to sa nehovorí a všetko sa uvidí 9. novembra. Carlos pripravuje v zahraničí, lebo on tam trénuje London Shoot Fighting v Anglicku, on vlastne patrí tam do toho tímu a ja som teraz nemal potreby ísť na nejaký camp, lebo mám tu takú komfortnú zónu, že všetko vlastne je prispôsobené na mňa, aj tie hovorím, že som tie tréningy, tréneri, sparingy, takže nemusím som odcestovať nikam. Mnohí ľudia hovoria, že tento zápas bude vrcholom tvojej kariéry. Vnímaš to aj ty tak? Je to určite jeden z mojich vrcholov mojej kariéry, lebo ten úplný vrchol som mal v Bellatore, keď som išiel o titul majster sveta a tá nová generácia MMA, čo už je teraz, tí ľudia, tí laici, čo nevedeli predtým, čo je to MMA, tak určite pre nich je to vrchol, tento zápas. Sleduješ aj ostatných zápasníkov, momentálne veľmi úspešný je Muradov, ktorý zažil svoju premiéru v UFC. Kto zo Slovákov by mohol byť ďalší? Jasne, sledujem aj československú scénu, samozrejme aj Muradova, teraz Denisa vyhrala v Japonsku, teraz práve dneska mal zápas v Rizine, takže klobúk dole. A ja stále hovorím už dlhý čas, že kto tam zaslúži byť, to určite je Lajos Klein, vlastne môj zverejnec a najväčší slovenský talent a špička ľahkej váhe, 66. Ty okrem toho, že pripravuješ sa aj na zápas storočia, si aj trénerom, mal si tu možnosť trénovať teraz aj dievčatá v Octagon výzve 4. Ako si spomínaš na tento projekt a chcem vedieť, či je pre teba ťažšie odovzdávať tie skúsenosti alebo pripravovať samého seba na zápas? Takže vlastne teraz, keď mám tento zápas, tak som moje vlastne tréningy som vynechal, sústredil som sa len na seba a mali sme ten projekt Octagon výzva, to sme natáčali 2 alebo 3 týždne a vlastne popri tom som trénoval a bolo mi tam s ťou byť, bolo to zážitok s tými babami robiť, vlastne oni, slovenský tím, tie baby boli veľmi zlaté a oni sa sadli medzi sebou, takže bolo to super a pre mňa je to môžem povedať, že už mám také skúsenosti s tým trénerstvom a ja to viem, takže odovzdať nejaké veci ohľadom tých skúseností, lebo nejaké skúsenosti už mám v MMA, takže veľmi rád to odovzdám. Určite, že ťažšie je pripraviť sám seba, že proste makať a driť, alebo niekomu odovzdať tie skúsenosti, lebo tie skúsenosti už má ten človek v sebe, len to musí ukázať a ten človek, baba alebo chalán to má prijímať. Vlastne to už vidím na tom človeku, či má to v sebe, ten talent alebo ten pohyb a či to ľahko alebo ťažko príjme. Takže určite, že ťažšie sa pripraviť sám na ten zápas ohľadom zranenia, stravy a takto. Spomenieš si ešte na tvoje začiatky MMA, kto ťa k tomu priviedol, ako si začínal? No jasne, že spomeniem na tie začiatky, vlastne ja som celý život robil bojové športy, písalo sa rok 2008, keď som začal robiť MMA, potom som sa dostal do Bratislavy, tiež bol ešte 2008 a išiel som na prvý tréning do Office za Iliom a po prvom tréningu hovorí mi, že ty si dobre, šikovný si, tak budúci týždeň má zápas v Žiline. Tak takto sa mi začala kariéra vlastne a
už som išiel zápas po zápase a ja môžem povedať, myslím, že ja mám najviac zápasom Československa v MMA, takže naozaj som bral všetky zápasy do radu a je to zážitok, to je životná cesta, životný cieľ a to ma naplňa najviac. Keď porazím Carlosa, tak vlastne to je pre mňa víťazstvo, čo sa budem tešiť a vlastne to, lebo Carlosa vnímam jak súpera, jak normálneho súpera, čo som mal doteraz. A pre týchto ľudí, tí ľudia možno ináč to vnímajú, že zápas století, toto, ale pre mňa je to len taký istý súper, jak ten ostatný. Taký istý, takú istú prípravu dám do toho, jak ostatné všetky zápasy. Už sa pýtali odo mňa, či bude to posledný zápas, alebo takto. A teraz čakáme bábetko, takže bude mať okolo Vianoce, Silvestre bábetko, ale určite by som nechcel, že takto, že skončím, lebo ja som už veľakrát hovoril, že to je taká vec, že napríklad alkoholík potrebuje každý deň, keď sa zobudí, piť pol decák, lebo keď bez toho by zomrel. Tak my športovci, čo robíme to celý život, ja vlastne keď netrénujem, tak vtedy sa cítim zle, bolia kríže, väzy, takže potrebujem zápasiť a trénovať. A proste to je taká motivácia, že z toho som šťastný, že môžem trénovať a dovtedy budem určite robiť, kým sa cítim dobre, nebudem mať nejaké zranenie, takže to určite neviem povedať, či to bude posledný zápas alebo nie, ale chcem pokračovať ešte určite. Máš ešte nejaké osobné výzvy, koho by si chcel vyzvať, pokom túžiš vyzvať v zápase niekoho? Ja som ani nemal žiadne také výzvy nikdy, že by som s tým chcel ísť alebo s týmto. To mi stále organizácia dohodol, že s kým mám zápasiť a koho mi dali, tak som zobral a vlastne to neriešim, že s kým by som išiel a takto. Ja sa cítim tu doma na oktagone, že ak jednička, vlastne to je pre mňa československý UFC. Ja nepotrebujem už žiadne UFC, ja som už niečo v živote dokázal, niečo som už dal na ten stôl a tuto pre mňa je to asi najväčšie, čo môže byť. Na čo všetko sa môžu fanúšikovia tešiť na Octagon 15? Na väčšiu show ako inokedy, na vypredanú O2 Arenu, 20,000 ľudí v jednej hale, najväčšia návštevnosť histórie O2 Areny na sedenie, wow. Už len to sú úplne atribúty, ktoré sú úplne neskutočné. Potom na Octagon vlak, čo sme pripravili vás pre fanúšikov, takú super vec, že vieme, že strašne veľa Slovákov cestuje do Prahy a musí riešiť ubytovanie a auto a v kolónii a blablabla a vlaky sú už vypredané, tak sme pripravili proste Octagon vlak, kedy sa môže proste Slováci sadnúť do vlaku, odviesť sa priamo na turnaj, vlak stojí hneď vedľa haly a hneď po skončení turnaja zase naspäť, takže takto všetci v kľude prídu vlakom, užijú si to, budú cestovať, aj tam máme nejaké hviezdy, MMA tam dáme naše, že v jednom vozni budú, takže sa môžu s nimi... Koho napríklad tam budú môcť stretnúť? Napríklad tam je Milan Ďatelinka, Karol Ryšavý a tak ďalej, a ešte ostatných chalanov dohadujeme, Babi z Výzvy tam budú niektoré, takže to bude super. A tiež tam také chystáme, že všetaké hry, že môžu hrať nejaký Blackjack, tam bude zábavička, PlayStation, UFC tam môžu hrať a tak, aby sa tí ľudia proste bavili a mohli si užiť celý ten deň, aby sa niesol znamení Octagonu. Tip na víťaza? Attila Vek.